Čiže náš hosť je... Je vajco. Je v nejakej maske. Áno. No. OK. Tak, v tomto kole máme dvojité hádanie. Najprv maska, potom kto je pod ňou. Čo je bodka? Bodka je pes. No, a ja som si takže myslel, náš host je teraz nič. Ako v maske. Je v maske. V maske. Áno. A tá maska je... Je krásna. Vajko. Hej. Má niečo spoločné s Veľkou nocou? Má. Tak je to buď zajačík, alebo sliepočka, alebo vajíčko. Hej, áno, ľavé vajco. Prvýkrát v štvrtom kole hádame šunkovú rolku. V maske chrenu prichádza... No je to maskot, hej? Áno, v tomto prípade je to maskot. Maskot.